je na tom? No, teraz už dobre. Ale poďakovať sa môžete pánovi Strašivtákovi, ktorý vašej manželke doslova zachránil život. No, keby ju nepostrelil a keby neležala v nemocnici, tak... Praskla jej aneurizma v hlave. Roky časovaná nezistená bomba. Keby vaša manželka nebola v správnej chvíli na správnom mieste, už by ste do nemocnice nedobehli včas. Aha. To mala na mozgu? A mala to tam dlho? Samozrejme, že dlho. A to mohlo spôsobiť, že jej trochu šíbalo? Ak spala so Strašivtákom? No tak to silno pochybujem. No tak vedecky nie je dokázané, či aneurizma nemá vplyv na... Na neveru. Pozrite sa. Doktor Čierny je mimoriadne múdry muž. A tak buďte aj vy. Odpustite vašej manželke. Veď vás si zobrala za manžela, vás si vybrala. No makaj, počúvaj ma. My pribehneme včas, lebo poznáme skratky. Dobre,